Z našho pohľadu my ako správna rada v podstate a ako ľudia, ktorí budú podporovať futbal, myslím si, že nemáme problém v tom, aby sme podmienky, ktoré sme dneska deklarovali, aby sme splnili aj na hráčoch a na tom, či jednoducho tá odozva a tie výkony budú týmto podmienkam zodpovedať alebo nie. Z našho pohľadu nevidím v tom nejaký veľký problém, aby sme jednoducho na najbližších 5 rokov tento klub zastabilizovali a aby tento klub normálne fungoval tak, ako funguje množstvo iných klubov. Aby to bol klub, za ktorý sa mesto Poprad ani občania nebudú musieť hanbiť, ale aby boli hrdí na to, že tu taký klub je, že tento klub funguje, aby ľudia chodili na tú tribúnu s radosťou a na tento vynovený štadión a aby sa im jednoducho ten život v meste páčil po každej stránke. V prvom rade ďakujem za dôveru, ktorú mi preukázali všetci členovia futbalového klubu v Poprade. Veľmi si to vážim. Po druhé, vstúpil som do toho aj z dôvodu toho, že krstný otec mojich detí, Jan Kovačík, prezident futbalového zväzu, ma požiadal, aby som pomohol popradskému futbalu, takže to je ďalší dôvod. A konkrétne na vašu otázku odpoviem opäť, ako som už odpovedal, nikde som sa neodklonil. Hokej vždy ostane v srdci môj šport číslo 1. Poviem, že 2 roky sme tvrdo na tom robili, aby vznikol oddiel, lebo ten tu nebol. A teraz vznikol, myslím si, že z veľmi serióznych a kompetentných ľudí. Takže podľa mňa sa futbal dostal na inú platformu a v Poprade ho čaká rozvoj.